Oh, wow, there's a camera. Okay, ahojte, volám sa Marina, ja som tá, o ktorom píše stále Martin. A no, neviem, čo povedať. Našla som tu na kontaktné šošovky vec, pozri. Aby som nebola slepá. Víte? Otvorí sa to. No a dáš tam tieto. Ale nejdem si to dať dole napríklad teraz, ale čo už. Pozri. Where's Waldo? To je, neviem, či to poznáte, ale to je taká kniha, kde musíš nájsť takého panačika, ktorého stále má takúto čiapočku. A tak, nie je to čierne, ale toto. A volá sa Waldo. Neviem, pripomína mi to. It reminded me. OK. Dobre, takže... majte sa. Dovidenia. Veselé Vianoce. Veselé Vianoce a šťastný nový rok. Silvester. Okay.